No tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Ideme ďalšie pokračovanie nášho seriálu, že omáčky. A teraz ideme robiť takú omáčku, že holandskú, ale to vám je niečo, čo je teda masakér, to vám poviem. Vôbec to nie je ťažké, ale no uvidíte. No, ideme, takže tuto máte vodu horúcu a použijete takýto, tento, túto, takúto misu, gulatú kovovú, pretože budeme na pare robiť také one. Zoberte si dve vajíčka, ale iba žltky. Prosím vás, nerobte to nad tou vodou, pretože okamžite máte praženicu. To musíte tam dať už, keď máte všetko a hneď miešať, hneď. Lebo hneď máte praženicu z toho. Už som to raz zažila. Dajte tam takú veľkú lyžicu bieleho vína. Dajte tam citronovú šťavu. Prečo? Strašné čosi. Ale je to no, holandská omáčka. No. A dajte tam trochu soli, lebo tá bude slaná. Môžete trolinku cukru, aby to trolinku bolo také mekšie. A hneď to dáte na vodu a hneď miešate. A miešame. Za pár minút máte takú peknú penu hustu. Pozrite, hotovo. Vypnem. Tak. A teraz ide tá najväčšia finta, prosím vás, to je niečo strašného. Roztopte si maslo, môže byť aj horúce. 60 gramov do tohto. Teraz sa mi to tu točí, ja to musím nejako zabrzdiť. A pozrite sa, teraz tam budete dávať, to je vlastne ako majonéza, ale s maslom. Po kvapkách, po tenkom lúči, tam dávajte roztopené maslo. To je hrúza, že? No tak, aj to treba, raz za čas. A máte to. Tak, a máte to hotové. Môžete ju použiť aj teplú, aj studenú. A odporúčam to používať na zeleninu, napríklad šparglu, alebo na zemiaky to dajte. Na meso je to, alebo na rybu, tiež sa to môže dať, ale je to dosť tučná. Takže skôr tú zeleninu. Takže dáme to do misky a môžeme servírovať. No tak, ak máte chuť na takúto divokú holandskú omáčku, na mojej stránke zuzanamachova.sk. Dobrú chuť.